súťaži Dáš hľada Star 2009, Star skupinka Dáš teda takto. Takže určite sa všetci tešíte na našich 5 finalistov. Dneska vyhrá iba jeden a dnes sa to všetko rozhodne. Dnes sme trošičku v menšom počte. Adela má problémy, lebo ešte nevie, čo želá, jo, tak takže sedí niekde u stolu, jo. A ja to musím zvládnuť sám, jo. Ešte chcem privítať našu odbornú porotu, ktoré je superstar zvaný Kat, Ľubo. Takže porota vlastne tvorí iba jeden člen. Nebojte nič, môžete to ovplyvniť aj vy SMS hlasovaním na ľubové číslo 0907 250 798. Hoci aký finalista sa bude páčiť, môžete poslať prázdnu SMS-ku na toto číslo. Alebo ľubo@komisia.sk. Áno, ak nemáte kredit, samozrejme. Jeden veľký potlesk všetkým finalistom, ktorí sa už na kulisy trasú. Takže trošku k pravidlám. Dnes sa súťaží v 5 žánroch a každý finalista môže povedať, komu túto pesničku venuje. Takže asi už nebudem veľa kecať. Poprosím finalistu číslo 1, čiže skupinka číslo 1. Do stredu! Do stredu!